Já jenom svou tašku. A já ti ji donesím. Čau, Sandra. To je Sandra, ďalšia modelka. Sandra, to je Iveta. Budete bývať spolu. Čau. Čau. Yes, ty máš aj psa? Živé ti? Vieš o tom, že sa odtiaľ to nedostaneš. Čo, akože nebudeme robiť modeling? Nenašli vo zvolenie. Gymnastický krúžok. Ty? V Trebišove, ale... Veď normálne, ideme preč. Dievčatá, prezlečte sa. Skúsi vybrať niečo sexy, hm? A trošku sa namaluj, hm? To je nejaká bratislavská moda toto? Nejaké tepláky by sa nenašli? Obleč sa a namaluj sa. O 20 minút prídu klienti. Hm? Au! Ty svinia, zavolám na teba! Vyzol! Podpísala si zmluvu, ja nemôžem za...